Druhé kolo? Máš tam trávu, to daj si preč. To pri pristávaní. Ale teda pokosí, ťa sťažoval, že nie pokosené, tak sám si pokosí, tak čo? Pekne. Tak rozpetí má dostačujúce vidno. Ďakujem. Ďakujem. A vidíš? Toto je výhoda týchto oných bází. Proste mu nastavíš nejakú polohu a on si ju drží až kým one. Ty nezmeníš. A to aj moje drží. Ďakujem. Nelietaj proti slnku. Urob taký výkrut. Nechcem, keď sa dáva terka posúva, vieš? Jaj. Vidíš? A Marek modelár toto nevymákol trošku do keľu, je to? Tak on ju včera napríklad dotiahol, vieš? A držala dobre, že to musíš fest tlačiť na tú baterku. Ja aj keď ju pritiahne, že drží, hej? Prečo, keď sa to dá aj takto jednoduchšie spraviť? No ako taká poistka, je to dobrý nápad. Aj vlastne ty ho vždycky máš vyvážené, lebo ho neposunieš ďalej. Čmeliak. Kokso, ten ma sekne. Čmeliaky nehryzú? Či hryzú? Čmeliaky neštíti. Isto? Keď dokážu také krpaté mušky hrísť. Urob premet okolo vlastnej osy. Tú baterku posunú, vieš? A ja musíš tak jevať. Mužky nám zbierajú ľudí. A pípač si dal? Nedal. Nedávam. Mužky Mám dva. aj čielky zbierajú. Tiež mám, ale nedávam. Aj mužky aj Prečo? čielky aj oči. Prečo? Teraz keď ti tak ide. No tak flaxibus má dobrú. Však je to vetroň. Normálne sa to stalo. Som nejakú muchu zjedol. Kurňa. Ty si hladný. Nebudú len oni mňa obiedať. Marek.